Tým tretím zásadným bodom pri investovaní do nehnuteľností je správa nehnuteľností. A síce mali by ste sa zamerať na správu daní a účtovníctva, mali by ste sa zamerať na opravy v tej danej nehnuteľnosti a udržiavanie v nejakom dobrom stave. A taktiež sa musíte sústrediť na manažovanie nájomníkov. To znamená, že keď odchádzajú a prichádzajú noví, ako to čo najefektívnejšie spraviť. Ja sám som akoby na ten môj systém, že ako toto celé robiť, prichádzal roky a skúšal som to rôznymi spôsobmi, od toho, že som všetko robil sám, až po to, že som to akoby odozdal nejakej firme, ktorá mi to robila. Ja momentálne asi som našiel ten najvhodnejší model pre mňa, a napriek tomu, že mám viacero nehnuteľností, tak nemám ich akoby v správe nejakej spoločnosti, ktorá všetko rieši za mňa, ale veľa vecí mám delegovaných. Mám delegované napríklad, keď odchádzajú nájomníci, to všetko v podstate nechávam na realiťakov, ktorým platím jednorazový poplatok za nájdenie nového nájomníka. Samozrejme, že účtovníctvo a dane, ja som si o tom veľa naštudoval sám, ale akoby tú profesionálnu účtovnú a to všetko správu okolo toho daňové priznania, toto už nechávam na účtovníku, ale viem tie dôležité otázky, ktoré sa tých ľudí musím pýtať a viem, ako to v princípe funguje. Tie detaily samozrejme nechávam na nich. No a čo sa týka opráv a podobných vecí, ktoré sa jednoducho kazia v tých bytoch, ja nechodím opravovať žiadne vecká, ani pokazené, ani vyšrobovať žiaroky, ani nič podobné. Znova, ten môj systém, ktorý som si našiel, je relatívne jednoduchý. Ak sa niečo pokazí, ja nájdem v tom danom meste, či je to Bratislava alebo Žilina, niekoho, kto to vie opraviť na internete, zavolám mu, spýtam sa ho, či to vie dojsť opraviť, následne toto jeho číslo dávam nájomníkovi, pretože ja nechcem byť ten, komu bude volať ten opravár, že tak môžu vtedy a nájomníci mi povedia, a vtedy my nemôžeme, ale môžeme vtedy a budem volať medzi 3 ľuďmi, preto nechám ich, nech si to vybavia medzi sebou. Tí nájomníci v podstate za tú opravu zaplatia a ja im to preplatím. Takže a týmto spôsobom, za pomoci ozaj veľmi dobrého realiťaka v tom danom meste, viete vyriešiť väčšinu tej akoby správy, aj kontrol napríklad toho bytu a podobne a vás to nestojí vôbec veľa času, energie, nervov a neviem čoho. Takže toto je akoby ten základ toho, na čo sa musíte sústrediť. Dane a účtovníctvo, o tom nahrám samostatné asi krátke videá, lebo to je na ďalšiu samostatnú tému. Nezabudnite ma sledovať a prinesem vám ďalšie informácie o tejto téme.